Čaute, toto už je hrozne veľký pokus. Počkaj, tu nemôžeme natočiť. Ja vím. Poďme inde. Dobre. Lebo tam nedáme. Si natočil Dana. Si kúk. Ja si natočíš. Chápu. A počkaj, ja mám celý čas strip. Adam! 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 Natancuj nám do videa, Adam. Dobre. Ja už máme autobusám. To ideme ochutnať, že? Počkaj. Ideme na autobus. Bude to dobré, že Šimon? Jo, budeme to natočať. Koľko by si tomu dal z 10? 10. Ja tiež. Toto je... Je to dobré, že? Kubo, pozdravíš do videa? A neodhaluj ho. Čau, Kubo. Čaute. Počkaj, ty máš TikTok, že? Tak ťa môžem odhaliť? Áno, ja mám TikTok. Čaute, ľudia. Jakub Brankárica, Jakub Motorka. Áno, na TikToku, na TikToku. A dajte mi followerov, veľa followerov, aby som mal 100 000 a natočíme špeciálny stream. Čaute. Čaute. Ty počkaj, ty máš TikTok? Áno. Jak sa tam voláš? Jakub Brankáric a Motorka. Daj mu tam odber, že? Že nech mu tam dajú odber. A sledujte Adamis Bakulis. Áno, sledujte Adamis Bakulis. A kam to dáte na kanál? Jožko, dedo. Jožko, detko? Áno. Tuto, Barta. Na Jožko, detko to dáte? Tu bude tvoj brat, alebo tvoj? Po pohode. Čo? A ohodnote toto ľudia. Ty si sa oženil Jakub. s Kubovou manželkou. Ďakujem. Paťúda sa oženila ako... Ty sa Paťa oženila, pohode? Dobre, toto ne. Keby si bol, aby bol na tvojej Nechaj to, dneska ahoj, Sofinka. aby bol aj tvoj brat, aj tvoj syn, tak by si sa musel... Pohode? Som videl dneska. Vieš, aký by som... Dobrý deň. Nemám starý, ja to mám, ja som natáčam. Ja natáčam. A ja. Šimon, tebe sa iba nahráva asi zvuk. Pustite ma, chlapci. Počkaj. Pustite ho. Nemôžeme hovoriť ani jeho meno, že? Áno. A my ho nemôžeme ani. Ja sa teším na večer, lebo majú vynovčané tréning. Pravda. Ale víte, že ono... Čo? Ideš na malé? Áno. Ale oni tam nemajú sedieť traja. A to je... Ačko, prosím. To je ťažko. Daj strich. Cedrik, listok. Táto dedina je najhoršia na svete. Dostáva mi 6 eur. Pekný. Vy si pôjdeš bradou, mamko? Čo? Ľudia, pozrite sa, kukuricíny, ciganíny. Každé leto kradininy. Oh no, rádio. Ja mám 6 eur, ja mám 6 eur. Tak to si to dám.
ako by ste ohodnotili trstín? Minus. Nekonečno zísť. Prečo minus? Lebo sú to... to je. Dneska po obede mali dojsť nejaké. Konečne! Už došli nové. Kolotoče! Nedošli, Ľudia, my máme video tak ako hody. Na budúci víkend budú hody, že jo? Takže keď chcete, prídite. A môžete s nami natáčať aj video, že? Že jo? Áno, my tam budeme natáčať, že jak sme náhodou, že? Aha. Vystupujeme na prvej, ne? Wow. Čo? Bedrik, tak dojdi na malé ihrisko! Je tam prehne a... Ľudia, to je nejaké ráno. Jaké auto? Ani teba nemôžeme, ani ju nemôžeme ukázať na YouTube, že? Ty to natáčame teraz na mobil a až potom na... O koľko idete? Dneska, ja to vydám. Ja hneď, jak dojdem domov. Jak sa volám, ne? Na Jožko detko? Jožko Nedobinovce on sa volá. Ty sa voláš? Jožko Nedobinovce. Jakub. A tam to dáš? Čo? A tam to dáš? Počkaj, ja nedám. Ne, ja nechcem sa dať. Môj úder na dvojku sa volá Jožko detko. Jožko dedo. Môj sa volá iba Jožko Dedo, lebo to je oficiálny proste. A ja mám na TikToku Jožko Dedo. Oficiál TikTok. Ne, len tak. Ahojte ľudia. A Jakub, za 100 tých odoberateľov na TikToku, lebo jak sa to tam volá, tak čo spravíš? Za 100 čo? Za 100 na TikToku tých odoberateľov, lebo jak sa to inak volá. Volového. Aha. On takto šlíko. Ja aj tak dobre. Čo urobíš za 200? Ja? Čo máš v pláne urobiť za 200 odoberateľov? Teda s followerov. Neviem, možno urobím... Keď majú tí feťaci. Kde? Neviem, možno niečo urobím, niečo vymyslím a... Účkovia dodávka na deti. Keď dáš 1000 odoberateľov, tak sa budeš naučiť, ako spraviť backflip, dobre? Ľudia, pozor Filip. Choď. Tam bol henta z... Vedze Sávo. Jej, sami rádi Dobre ľudia, trošku sme si zaspievali, že jo? Aha. Ľudia. Keď dáme 60 odoberateľov, viete, na TikToku sa dávajú ľahšie odbery, že? Jo. Tam aj akože keď natáčate shorty, získate rýchle odbery, že? Napríklad ak Šimo získa 109 000 shortu, to získa Nenkoko 20. Že? Jo. Ja už ľudia dávam konec vida, čau. Tomu dá konec. Toto nebudeme môcť ukázať, že? Jo. Počkaj ma, detko. Choď, Filip, tak čau. Čau.
konec videa. Dávajte like, odber, čau.